Znie to neuveriteľne, ale ja to naozaj môžem potvrdiť. Pred rokmi, naozaj už to bolo dávnejšie, sme boli na Bali na dovolenke a ten náš sprievodca, ktorý sa nám venoval, povedal, že môžeme zájsť do nejakého lesa, kde sú makaky a sú zlaté strašne a môžeme sa s nimi pofotiť, ale aby sme si nebrali veľa vecí, lebo že toto oni robia, že nám uchmatnú. No tak sme teda išli na ten výlečak, fotky aj mám pekné, a že sa pofotíme. Prvý človek, ktorému ukradli šiltovku a jednu šlapku, bol môj muž. A ja pri mojej povahe mi nedalo, hovorím, to je není možné toto. Tak lebo nepočúvaš sprievodcov. Hej, povedali, že nemáš. Na čo ti tá šiltovka na tej hlave bola? Vidíš nejakého iného muža v šlapkách? A už som do neho takto. Ale potom som videla, že sa ľudia pozerajú, tak som sa tak zabrzdila, hovorím, však dobre už, no tak sa ideme odfotiť a hľadám tú taštičku na páse, kde som mala fotoaparát, kartu od hotela, všetko. Tak si predstavte tú malú svinu. Odopla mi vzadu tú prácku, kým ja som do tohto svojho muža húčala, zobrala mi tú taštičku a zmizla s ňou preč, hoci som ju mala okolo pása, ale ten sprievodca povedal, netrápte sa, my vám ju nájdeme, akože, ale teraz už ideme ďalej a donesieme vám ju večer na hotel, ale buďte pokojná a tak ďalej. Aj ju doniesli, ale presne akože tu makaky dostali za to, ale on si vtedy vypýtal odo mňa peniaze pre tých, lebo povedal, viete, po koľkých stromoch museli tí ľudia za tými opicami, kým našli tú vašu taštičku, no vypýtal si viac, ako som mala za ten výlet. Odvtedy už svojho muža tak som ticho, keď da kde ideme, lebo toto sa naozaj stalo. Potvrdzujem, že opice toto robia. Ale mali ste dať peniaze tomu makakovi a on by vám možno keby som to bola vedela, tak dám radšej jemu. No ale